S novou vlajkovou loďou Citroenu C5 Aircross sme sa prvý raz naživo stretli len nedávno. Tunajší importér horúcu novinku už doviezol aj na Slovensko a my sme boli pri tom. Minulý rok ste mali veľmi úspešný. S čím Citroen ide do boja tento rok? Potvrdzujem, že minulý rok bol veľmi úspešný. Boli sme treťou najrastúcejšou značkou v top 15. A treba povedať, že sme predali viac ako 5000 vozidiel, čo je pre nás 9-ročný rekord. Tento rok začíname hneď z ostra, pretože uvádzame dva modely v januári. Prvým z nich je C5 Aircross, čo je naše nové SUV Comfort Class. A druhým je to Berlingo One. Tu C5-ku ste predstavili len nedávno, je to veľké, pekné auto. Kam ho budete pozicionovať v rámci modelovej ponuky? C5 Aircross prináša na Slovensko ten komfort, luxus a treba povedať, že je to naše prémiové vozidlo a to znamená, je to top, čo máme dneska v ponuke. C5 Aircross, treba povedať, že prináša na Slovensko nové technológie. Má viac ako 20 bezpečnostných asistentov. C5 Aircross prináša nový patent v oblasti prúženia. Viete sami, že Citroen historicky prinášal hydraulické prúženie a dneska prinášame nové prúženie s hydraulickými dorazmi, ktoré spojení s C5 Aircrossom bude naozaj tým spojením Comfort Class, čo sa týka v tejto triede a v tomto segmente. No a my sme si úplnú novinku C5 Aircross už raz v relácii ukázali. Braňo s ňou jazdil v Maroku počas medzinárodnej prezentácie. Uvedenie na trh na slovenskej pôde sme si nenechali ujsť a boli sme sa s ňou aj tu, na snehu v Tatrách, povoziť. Citroen sa v ostatnom čase zameral hlavne na mimoriadne populárnu triedu crossoverov, preto je koncepcia nového modelu pochopiteľná. Označenie C5 si pri Citroene určite pamätáte. Bol to model strednej triedy, vyrábal sa ako kombi a tiež sedan. Citroen však túto C5-ku už nevyrába. Tentokrát sa za tým označením C5 objavilo meno Aircross a pod ním sa skrýva supermoderná karoséria typu SUV a Citroen do novej C5-ky Aircross napchal to najlepšie a najmodernejšie, čo má aktuálne v ponuke. Auto vyznáva všetky dizajnové nuancy súčasných Citroenov, tá predná maska, rozmiestnenie svetiel. V tomto prípade sa nepomýlite. Je to najmodernejší Citroen. Aktuálna vlajková loď Citroenu má v ponuke 4 motorizácie. Benzínovú 1.2, 1.6, naftovú 1.5-litrovú a 2-litrovú motorizáciu. Najmenší z nich je trojvalec. V ponuke je aj 8-stupňová automatická prevodovka. 4,5-metrové SUVčko disponuje bohatým vnútorným priestorom a batožinovým priestorom so základným objemom 580 až 720 litrov. Rozumne členený priestor na batožinu má po sklopení zadných sedadiel objem až 1630 litrov a pod jeho podlahou sa skrýva dojazdová rezerva. Tou najfajnovejšou vecou v C5 Aircross je inovatívne pruženie, má hydraulické dorazy. Ako jazdí, ako sa správa v teréne, si vyskúšame už čoskoro v redakčnom teste. A keďže teraz nebudeme jazdiť, tak vás aspoň pozývam na exkurziu do interiéru. Nech sa páči. Ten sa môže píšiť dobrým spracovaním a príjemnými materiálmi. Pri jeho vývoji Citroen dbal na komfort a pohodlie. Dostatok priestoru si nájdu pasažieri aj vzadu, a to vďaka výnimočnej variabilite francúzskej novinky. Vzadu je trojica samostatných, veľmi pohodlných sedadiel. Tie sa dajú nastavovať a dokonca aj posúvať, čím si variujete veľkosť batožinového priestoru. Vzadu nechýbajú výduchy klimatizácie, palubná doska korešponduje s dizajnom exteriéru. Posúdenie ergonómie si necháme na dlhší test. No a vpredu šofér a spolujazdec majú k dispozícii doslova kreslá. Sú to úžasne pohodlné sedadlá. Vo fabrike si na nich dali záležať, látkové čalúnenie im ohromne sedí a pohodlie takýchto sedadiel sa dá vychutnať aj pri iných modeloch značky.
V základnej výbave sa infotainment ovláda cez 8-palcovú dotykovú obrazovku, no a v závislosti od výbavy sa napríklad do prístrojovej dosky dostane 12-palcový displej, ktorý už má digitálne prístroje, digitálne budíky, no a pribudne celý rad bezpečnostných asistentov a napríklad full LED technológia. Nový Citroën je dostupný v 3 stupňoch výbavy a tie sa dajú individuálne vylepšovať príplatkovými prvkami. Bez príplatku však je už v základnej verzii montovaná hlavná zbraň modelu, celkom nové podvozkové ústrojenstvo.